Takže ahojte, moje meno je Maťo Mečík a ja vás vítam u nového karetného triku. V dnešnom karetnom triku si ukážeme takže ja si karty prekartám. Dobre. A teraz poprosíme diváka, že by si vybral jednu kartu. Napríklad túto. Ja sa na ňu nepozriem, ale ukážem ju vám. Dobre, poprosíme diváka, že by nám dal kartu navrch. A teraz karty zamiešame. A povieme divákovi, že nech povie stop, kedy bude chcieť. Napríklad stop. A teraz urobíme v kartách malý chaos. Takže zoberieme si karty, otočíme ďalšiu časť, otočíme tak ďalej, kým to nebudeme až na spodku balíčku. Tak. A teraz ukážeme divákovi, čo nám vyšlo. Takže čelo a líco, líco a čelo a čelo a čelo. Tak, ale mne sa nechce karty premiešavať, napravovať tým, že budem tam jednu kartu otočím, tak ja zamávam nad kartami rukami. Teraz sa pozrieme na výsledok. Máme tu jednu kartu otočenú, tu si ešte necháme bokom a pozrieme na ostatné karty. Všetky sú otočené. Môžeme to ešte takto. Všetky sú otočené. A teraz sa pozrieme, čo je na tej otočenej karte. Toto je diváková karta. Takže teraz sa pustíme do vysvetlenia tohto jednoduchého triku. Alebo viete čo? Urobíme to inak. Na vysvetlenie tohto triku si počkajte do ďalšieho videa. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, odber, nejaký dobrý komentár. Zdieľajte toto video všade možne a čaute.